keď ťažký kríž ma, Matička, ťaží, keď zúfalstvo sa k srdcu blíži, s dôverou kľakám k nohám tvojim, keď budeš so mnou, zvíťazím. Útechou si vždy zarmútených bola, silu si vždy verne vyprosila. Ja verím, že silu dáš, veď syna tak mocného máš. On nič ti nikdy neodoprie a tvoja ruka i moje slzy zotrie. Kto v teba dúfa a dôveru skladá, kto ťa vrúcne o pomoc žiada, každého vypočuješ hlas. Pomohla si, Matička, pomôžeš zas. Ty si väčšiu bolesť zakúsila, aby si nám vzorom v trápení bola. Aj ja chcem trpezlivo niesť svoj kríž, keď mi ty, Matička, silu vyprosíš. Matička Božia, pri mne stoj, v nebi za mňa oroduj. Teba ja prosím, teba ja si ctím, teba ja nikdy neopustím. Amen. Pod tvoju ochranu sa utiekame, svätá Božia rodička. Neodvracaj zrak od našich prozieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen.